Mysl smrchám Ducha Svetého, nie? Máme žiť v novote života. Nevráca sa späť hriech. Viete, čo som počul, čo som čítal v Biblii? Že svinia, ktorá je očistená, prasa, hej? Prasa, ktorá je čisté už, ktoré sa omylo, nie je dobré, aby išla späť a znečistila sa. Človek, ktorý je očistený prvou Ježíša Krista, neslúži sa, aby išiel späť do hriechu. Neslúži sa, aby taký človek späť išiel do hriechu, lebo Boh už očistený krvou Ježíša Krista. Lepšie by bolo človekovi nepoznať Krista, ako spoznať a potom zo ňou preč. Zase sa vrátiť k marnosti, k temnote a odcudziť sa od Božieho života. Nedá sa žiť s Bohom a s diablom. Nebuď vlažný, lebo taký Ježiš vyplňuje z úst. Silné slovo, nie? Ten, kto je vlažný, Ježiš vyplňuje z úst. Lebo hovorí, ten, kto sa narodil z Boha, už nehreší. Ten, kto sa narodil z Boha, už nehreší. Boh je ten, ktorý nenávidí hriech. Boh nie je automat. Boh je milostivý. Ale hriech musí osúdiť. Hriech pred ním nemôže stať. On je svätý. On je dokonalý. On nemá žiadnu chybu. Kto môže Boha odviniť? Obviniť ho z nejakej nepravosti, z nejakej nečistoty. Kto si môže dovoliť na Boha povedať, že je nespravodlivý, nebo že je nečistý? Nech príde za mnou. Ježiš je svätý. Ani jedna chyba, ani jedna bodka nečistoty. Ani jedna. On je svätý, dokonalý. A preto jeho krv má moc očistiť každý jediný hriech. 2. Timoteova 2.5 hovorí, ten, kto preteká, hej, ten, kto závodí, nech závodí podľa pravidla. Ten, kto závodí, keď si na maratóne, maratón má také jedno pravidlo, že keď beháš a chceš sa napiť, nemôžeš sa zastaviť a piť. Musíš stále v behu piť. Musíš behať a piť, lebo sa polievaš. A to nemá. Aspoň sa napíš. Preto, keď už si sa rozhodol pre závod, keď už si sa rozhodol, keď na tú cestu, keď už si sa rozhodol, teraz si na tom závode a závodíš, utiekáš, ideš. Závod podľa pravidla. Behaj podľa pravidla, inak nebudeš odmenený. Nebudeš nedá korunu na tú pravidlu. Ten venec víťazstva. A preto, keď už si sa rozhodol závodiť, keď už si sa rozhodol pretiekať, závod podľa pravidla. Ideme Marek 14, 15. Počujte. A boli tam aj ženy, ktoré sa prizerali zďaleka. Medzi nimi bola Mária Magdalena, Mária matka Jakubova, malého a Jozefa a Salome. Ideme o toto. Boli tam aj ženy, ktoré sa prizerali zďaleka. Toto je taký čas, keď Ježiš bol na kríži. Ježiš bol na kríži a tieto ženy, Mária Magdalena, z tej Ježiš vyhnal 7 démonov. Keď Ježiš bol v Galilei, tieto ženy sa o neho starali. A najednou teraz oni s ním, tak blízko s ním boli. A najednou teraz, keď bol na kríži, Biblia hovorí, že sa zďaleka prizerali. Zďaleka sa prizerali na Ježiša, keď bol na kríži. Je možné priližať sa na Krista a nebyť s ním stotožnený. S jeho svetosťou, s tým, kto on je. Vieš prečo? Lebo si ďaleko myslí. Možno si bol blízko, ako Maria Magdalena, všetci tie ženy, obsluhoval si Pána.
Служил си му, але терас на едно се презираш на него с дялеко. С дяло си си. Вем, че Божия милост е ту, Ježiš е ту, а Ježiš ма мот отпуща грех. Его кръв ма мот, амен. Пеам един приход. Бол един муж, Божий муж, правда, Божий муж, муж вери. Бол в Африке. Робил едно сурважене, пише там 2 милиони люди. А тогото мужа, Божиот мужа, позвали до на еден митинг. Позвали го на таке политицке сурважене, Ježiš, там бил сам политици. Та идем, та ища, а там боли скорошеци атеисти. А там Божи муж, кој жие преванелио, он си седне, а там ќе е там пробела луѓи, там чеци политици. А еден стал таки верби учени муж, атеист. А зачем на тоа Божија може так говорить? Жадна моц не е в крви Ježiša Христа. Так поради на основу. Не е жадна моц в крви Ježiša Христа. А тен Божий муж говори, Пане, пречо да го справати? Он говори, добре, ја ти то висветли. Ježiš жил пред 2000 роки. Ако крв едного човека може очистить грехи тогто света, ако то може бити? А тен Божий муж оповедал едну вец, Пане, нигде не спознате моц мидла, видите, че мидла. Нигде не спознате моц мидла, кај го сам на себе не даш, не умиеш сам. А прето нигде не спознаш моц крва Ježiša Христа, кај ца се не лиха за очисти. Нигде. А прето Ježiš, кај зумрел, ако ја житимла ја крв, Ježiš не зумрел прето, аби се опријал, аби се обизнал, а потом се жил стаја со живот. Кај ти си са едно розорил пред Христа, живе светли живот. Библија говори, че сме нове створени в Христо Ježiši. Тен, кто пријал, е нове створени в Христо Ježiši. И ритом, че нове створени нема жадно минулост. Кај са дете народи, нема жадно минулост, нема же ти се отличите. Або си нове створени. Прече са даде да познажа своји минулости. Со Божјо видео казател, дај своји минулости свети Бог се. Розбри. Бог ти не прекрува на твоја минулост. Ке ти отпусти. Дјавол е тем, тој ти укаже, поздри че се руби. Поздри че руби стат. С нове створение нема жадна минулост. Нове створение нема жадна вчера, жадна минулост. Нема где са помните. Но вот новое створение ма днес, притомност, а будущност. Вера е на терас. Надеј е на будущност, а ласка е навжди. Изаја 10 капитул. Капитула 17 верш говори: Свет во Израела буде огнем, а его свети буде пламенем. Так буде горјет, же страви его трне и подлаче в еден ден. Почуйте еще едно. Свет во Израела, говори же Бог, и Бог Израела буде огнем, а его свети буде пламенем. Ej, že Boh bude ohňo a plameň. Tak bude horieť, že straví, že spáli všetko trnia a poriače v jeden deň. Jaký deň? Dnes. Dobre hovorí, že dnes je deň spasania, nie? O jakým dňu to hovorí Izaiáš? Že spáli
jeho trnie a vodlače v jeden deň. Hospodin je ohňom, Boh je plamenom. Ježiš nás moc miluje. Nie? Kto spoznal, že Ježiš ťa miluje? Zvini ruku. Keď ťa tak miluje, veruš aj ty? Keď milujeme Pána, žijeme svetlý život. Keď miluješ Pána, Biblia hovorí, ten, kto ma miluje, bude ostrihávať moje prikázanie. Hovorí, buďte svetlí, nebo ja som svetlý. Buďte taký, ako ja som. Sám Ježiš povedal, tí, ktorí verí vo mňa, bude robiť to, čo ja som. To nehovorí o zázrakoch, že o svojom živote. Biblia hovorí tiež, Listiano, že my sme povinni žiť tak, ako je on žil. Keď si pravi Ježiša, nemôžeš žiť svoj starý život. Nejde. Amen. Keď si prijal Krista, nemôžeš žiť vo svojom starom riechu. Keď si chrám Ducha Svätého, nežij vo svojom svetu, nežij vo svojom svete. Zabudni sa na seba, zatvor na sebu kapitolu. Zomri sám pre seba, zomri pre mňa. Ježiš je ten, ktorý miluje človeka, amen. Ale Ježiš aj sudca. Jednoho dne Ježiš príde, dneska som si to čítal, tak Pán mi prehovoril, že jednoho dňa príde Ježiš. Príde súdiť. Keď Ježiš išiel na kríž, išiel ako barán, neotvoril ústa, lebo vedel, že ide za teba. Vedel. Ale keď príde, bude ako lev, len z Judy. Príde a bude súdiť ľudí od seba, jeho západa a východa. Z celého sveta, každý jeden, ten, ktorý ho pozval aj nepozval. Vtedy prídu pred neho, rozdielí ľud a vede vyšiel po pravici a jednu po levici. Ovce a kozy. Povie tým, ktorí sú na pravici. Požehnaj na mojom moci. Choďte do kráľovstva, ktoré som vám pripravil už pred stvorením sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi najesť. Bol som smerný a dali ste mi. Bol som nahý a zaodeli ste mi. Bol som žalári, bol som v nemocnici, bol som chorý, prišli ste ma navštíviť. Preto choďte teraz a radujte sa vo tej radosti mojho Pána, mojho Otca aj tvojho Otca. Ale potom ľudí budú aj na levici. Boh je beda vám. Ježiš bude musieť hodiť do ňoho na zemi. Ježiš bude musieť poslať do peku. A Boh je, bol som hladný, nedali ste mi najesť. Bol som smerný, nedali ste mi napiť. Bol som žarelý, bol som chorý, neprišiel si ma navštíviť. A vtedy oni, kedy sme ti toto nemohli robiť, kedy? Všetko, čo ste robili vo maličku, robili ste mne. Na akej strane chceš byť? Až prídeš pred Pána, tam sa nerozhodneš, o Pane, tak ja teraz to vidím správno. Teraz je čas rozhodnúť sa. Tento život, možno za tento život nespoznáš v plnosti Ježiša. Boh, dobre, že až máš potom, až budeš v ráji, uvidíš, že ho, a budeš mu to robiť. Ale tento život, tento čas máš na to, aby si sa rozhodol, na akej strane ideš. Kde chceš žiť? Budeš na pravice, budeš na pravej strane, alebo na levej. Nie je prostredná cesta. Ježiš vie, že Boh chce prepáliť trnie. Trnie a bodliače na tvojom živote.
Ježiš to chce prepáliť. Boh poslal svoj oheň. Možno si prestal horieť. Dnes je čas na nový štát, na nový oheň, na nový život. Čo myslím horiť pre Krista? Vstaneš, len čo otvoríš oči. Dobre ráno! Prvá vec, hľadaš Pána, hľadaš Jeho tvár. Čo ti chcem povedať dnes? Boh ťa miluje. Miluj aj ty Jeho. On ťa začal milovať prvý. A tak, ako ťa miluje, nechce, aby ani jeden z nás nežil o tom. Ani jeden. A preto Ježiš volá, stále nám dáva šancu na každý jeden deň, aby sme mohli byť s novým štátom. Nový štát, nový život, nové srdce, nový nohy. Lebo nové víno sa leje kde? Do nových kalichov, amen. Pána nebude súhlasiť so zbierom. Pán nebude súhlasiť so životom, ktorý nesvedčí o ňom. Ježiš nemôže zapieť sám seba. Ježiš prísiel poraziť ho. Nie si dať ruku z hriechu, poraziť ho. Ježiš zaslápol diabla. Diabol nemá žiadnu moc, len klamstvo. Teraz v posledné dny som tak pre taký tlak. Viem, že som veľmi bol. Viem. Nemôžem povedať, že žijem v hriechu. Viem, že svedčím. Ale cítite sa taký, tak hovorím, čo to je, pán? Čistá? Čo žijem v hriechu? Čo mám je? Skúmal som svoj život, nebo? Vieš to? Žijem to, čo by mám povedal. Ale prečo ma diabol klame teraz? Prečo by prišiel ťa klame? Ježiš nesúhlasí s hriechom. Ježiš nie je ten, ktorý uvidí hriešnu a povie, vieš čo, zabudíme na ťa, poď aj ty domov. Ani jeden klamár, ani jeden smrk, ani jeden cudzoložník, ani jeden neviem čo, ani jeden taký človek, ktorý má hriech a ktorý žije v hriechu, nedostane sa do Božieho kráľovstva. Ani jeden. Ani neuzrie priamy Božieho kráľovstva. Uvidí on. A toto Ježiš nechce. Prečo? Lebo sám Ježiš Kristus, Boh, prišiel do tela, zomrel za teba na kríži. Jeho krv tiekla za teba. Prečo človek stále chce ísť do hriechu? Prečo človek stále hľadá hriech? A nehľadá svetosť. Niekto povie, to bolo pre prvú cirkev, pre 2000 rokov, neumiešili sa kríži. Ja nemusím. Nestačí v nedeľu kríž, nestačí. Ježiš prišiel zmaliť diablové skutky v tvojom živote. Ježiš prišiel preto, aby si nemusel žiť v hriechu, aby si nemusel žiť v tom otroctve, lebo on prišiel, dal ti ruku, vyvedol ťa z tebe. Ty už tam nemusíš žiť. Ty nemusíš žiť vo chorobe, v poviazanstve. Ty v tom nemusíš žiť. Ježiš prišiel dať slobodu, nový život. Keď dáva Ježiš nový život, keď dáva Ježiš nový oheň, nové víno, keď dáva Ježiš novú šancu, nový život, treba ho prijať. Netreba vapujovať. Postavme sa svojom.